Všimli ste si, že už asi aj koaličné strany sa pripravujú na predčasné voľby? Iné mi z toho nevychádza. Veď už ani premiérovi sa nechcelo prísť na rokovanie vlády. Pritom na jej výsledky uprene hľadelo celé Slovensko. Celotýždňový chaos malo vyriešiť uznesenie vlády. Tá nakoniec rozhodla a bez svojho šéfa a COVID-automat spustili. Najmä sme dúfali, že informácie o jeho štarte, ale najmä fungovaní, neprídu na poslednú chvíľu. Koalícia a vláda však nesklamali. A samozrejme, čo platilo, následne neplatilo a čo neplatilo, následne platilo. Piatková večerná tlačovka tomu moc nepomohla. Jasné je len to, že základným fetišom COVID-automatu je testovať sa. A priebežne musíme sledovať, v akej fáze sa nachádza nielen Slovensko, ale aj ten, ktorý okres, kde žijeme a kde pracujeme. Antisystémový predseda vlády Igor Matovič viackrát počas minulého týždňa vyhlásil, že dáva od rokovaní o automate ruky preč. A kým doteraz sme boli zvyknutí na prestrelky medzi premiérom Matovičom a ministrom Sulíkom zo SAS, pri COVID-automate sa pripojil aj minister práce zo SME rodina Milan Krajniak. Potvrdil, že za nezahlasoval a že má pocit, že si z nich už robia bláznov. Cez víkend si svoje predvolebné škriepky pripravili aj ďalšie poslankyne. Na jednej strane ringu stálo koaličné SAS a na druhej strane koaličné Za ľudí. Áno, dve koaličné strany sa doťahujú, či sme využili alebo nevyužili miliardu z eurofondov. Hovorím, tuto už vyzerá, že aj vládne strany majú záujem o predčasné voľby. Dokonca ani Richard Sulík sa netají tým, že počíta s takýmto scenárom. Naozaj impozantné, priam nevídané. Dámy a páni, ak sa vám ale v koalícii nepáči, fakt nechápem, prečo ste v parlamente nepodporili návrh na predčasné voľby? Mohli sme si ušetriť čas a energiu na referendum. Pamätáte si na kauzu dvorného advokáta Olano, pána Miškoviča? Je to ten, ktorému pár mesiacov po voľbách prihrali obrovský biznis s právnymi službami pre štát takmer za 1 000 000 eur. Ako sme zistili, všetkým týmto zmluvám predchádzala pozícia poradcu premiéra, odkiaľ sa rozliezol takmer do všetkých rezortov nominantov Olano. Keď sa to odhalilo, opozícia spustila veľký krik. Pridali sa dokonca aj médiá. A nakoniec sa ozvali aj bežní ľudia, ktorí mali v minulosti osobné skúsenosti s týmto poradcom pána Matoviča. Padali obvinenia ako falšovanie podpisov, vydieranie či neplnenie základných advokátskych povinností. Výsledkom tohto množstva podaní a mediálneho tlaku bolo rozhodnutie Slovenskej advokátskej komory na začiatku septembra 2020 o pozastavení advokátskej činnosti pána Miškoviča. V preklade, strata spôsobilosti plniť zmluvy so štátom. Za normálnych okolností, a hlavne pre tak slušnú vládu, ako sa sami Matovičovci nazvali, nespochybniteľný dôvod na okamžité ukončenie všetkých zmluvných vzťahov štátu s Miškovičom. Čuduj sa svete, v tomto prípade Olano postupovalo úplne inak. Žiadne príkladné rozviazania zmluv, žiadne definitívne ukončenie spolupráce. Práve naopak. Namiesto toho, aby sa pán Miškovič porúčal do advokátskeho dôchodku, prichádza s fintou roka. Namiesto seba, keďže nemôže poskytovať právne služby, do svojej spoločnosti narýchlo ustanovuje nového konateľa a bez akejkoľvek straty dôvery nominantov Olano na strane štátu zachraňuje svoj zazmluvnený miliónový biznis. Len za posledné 3 mesiace v roku 2020 mu stihol štát vyplatiť luxusných 166 000 eur. Presne tak, ako počujete. Svedomie Olano prestalo pracovať v sekunde, ako zhasli kamery a opozícia prestala kričať. Aj tento príbeh potvrdzuje len jediné, že Matovičové Olano pred voľbami oklamalo svojich voličov a ich sľuby o poctivosti, slušnosti a nekompromisnosti pri zlyhaniach boli len prázdne slová, na ktoré hneď po voľbách zabudli. Slovenská veda a výskum prídu o rekordných 313 miliónov eur. Minister školstva Gröhling sa rozhodol priškrtiť vedu a výskum a presunúť európske peniaze, ktoré mali smerovať do dvoch projektov. Digitálne Slovensko a kreatívny priemysel pre 21. storočie. Tieto peniaze prihral priamo svojmu stranickému šéfovi Richardovi Sulíkovi na ministerstvo hospodárstva. Tento podivný kšeft saskárov, na ktorý doplatia hlavne budúce generácie Slovákov, si Sulík s Gröhlingom obhajujú tým,
že peniaze presúvajú na potenciálny vývoj batérií, čo je podľa nich tiež veda. Omyl, priatelia z Osasky. Tu nejde o vedu, ale o biznis. A vy to veľmi dobre viete. Skutočná veda sa musí rozvíjať ako celok. Komplexne. Musí ju sprevádzať výskum a vývoj. Nielen zameranie sa na jeden trhový produkt. Presun tejto rekordnej čiastky navyše saskarskí ministri s nikým nekonzultovali a rozhodli sa to spraviť na vlastnú pesť proti vôli väčšine dotknutých. Nie je to v ich prípade prvýkrát. Už prednedávnom zasiahol minister hospodárstva Sulík do škôl a zobral deťom teplé obedy. Minister Gröhling nenamietal, len pritakával, ako v tomto prípade, keď poslušne obral vedu o 300 miliónov eur a venoval ich zase Sulíkovi. Čo sa týka vedy a výskumu, Slovensko na tom nie je vôbec dobre. Podľa prestížneho rebríčka Bloomberg Innovation Index, ktorý sa sústredí na vedu a inovácie, patrí Slovensku 44. miesto, kým napríklad Poľsku 23., Česku 26. a Maďarsku 27. miesto. Slovensko nielenže v ničom nevyniká, ale je na chvoste krajín V4 v patentoch, technológiách, výdavkoch na výskum a vývoj. Proste zle. Pripravenosť krajiny do budúcnosti je slabá a lepšia budúcnosť ďalších generácií Slovákov ohrozená. Proti tomuto nezmyselnému kroku z dielne saskarských ministrov sa ohradila Slovenská akadémia vied, 7 rektorov technických a výskumných univerzít, stavovské organizácie a dokonca aj Klub 500. Akademici napísali ministrovi školstva otvorený list, v ktorom poukazujú na sklamanie a zlyhanie rezortu. Zamestnávatelia hovoria o tom, že im rezort škodí, pretože brzdí rozvoj slovenských technológií a inovácií. Slovensku tiež hrozí medzinárodná blamáž a strata dobrého mena, pretože projekty, ktoré už boli zazmluvnené, zrazu bez diskusie končia, čo je zo strany saskarských ministrov absolútne nedôveryhodné. Slovensko sa týmto arogantným a amatérským spôsobom môže dostať do medzinárodnej izolácie, pretože ak neplatia jasné pravidlá, nikto s nami nebude chcieť spolupracovať. Nielenže pripravíme ďalšie generácie o kvalitné vedecké zázemie, ktoré môžu nájsť na našich vysokých školách či univerzitách, ale ak bude vede a výskumu ešte viac uberať, Slovensko prestane byť v európskom priestore konkurencieschopné a kvalita života našich občanov bude klesať. Minister školstva nezvláda svoju funkciu a tieto facky vedeckému prostrediu to len potvrdzujú.